Zdravím všetkých našich priateľov na Facebooku. Pred krátkym časom sme vyhlásili súťaž o zaujímavé ceny. Všetci, čo ste splnili podmienku a lajkli našu stránku, ste sa dostali do tohto krásneho žrebovacieho súdia. Nebudem teda zdržovať a prejdem rovno k žrebovaniu. Takže 7. cenu získava Ivan Sabo a tá cena je chladiaca podložka. Kolega. Žrebujeme 6. cenu, Wi-Fi extender a získava ho Pavol Homola. Kolega. 5. cena je bezdrôtová myš a klávesnica. Taký set. Vyrába ho Rastislav Lováč, asistent. 4. cena je powerbanka. Získava ho pán Herda. 3. cena je 32 GB USB kľúčik. Získava ho Katarína Klinčoková. 2. cena harddisk o veľkosti 1 tera. Získava ho Lucia Holková. A žrebujeme prvú cenu notebook Dell. Poriadne to premiešame. A získava ho Arpad Kečkeš. Ďakujem všetkým vám, čo ste sa zúčastnili na našej promo akcii. Gratulujem výhercom a teším sa za vašu priazeň.